Ahojte! Dnes sa pozrieme na 6 najčastejších chýb, ktoré ľudia robia pri výcviku psa. Možno sa v niektorej z nich nájdeš a to vôbec nevadí. Hlavné je vedieť ich, rozpoznať a napraviť. Poďme na to. Satkaj, sit, satkaj, satkaj, satkaj si, sadni si, satkaj si. Čo bolo zle na tomto videu? Raz som povedala sadni, inokedy sadni si, potom sadni dolu, alebo aj sit. A pes potom nevie, čo od neho chcem. Pes potrebuje jednoznačné a opakovateľné povely. Vyber si jedno slovo pre každý povel a drž si ho. Všetci členovia domácnosti by mali používať rovnaké výrazy. Takže vlastne nebudeš mať 25 povelov na jedno správanie, nie, proste to bude jeden. Napríklad u mňa je to sadni, ale môže to byť kľudne hocičo iné, nemusí to ani súvisieť so sedením, len proste nech ich nemá 25 na ten jeden trik alebo povel. Satkaj. Ty si to hodný. Odmeníš psa pár sekúnd po tom, čo spravil danú vec. Alebo dokonca odmeníš nesprávne správanie. Prečo je to zlé? Pes si nespojí odmenu so správnym činom. A riešenie je odmenuj hneď. Ideálne fakt, že sekunda, maximálne 2 po tom správaní, ktoré chceš podporiť. Chyba. Cvičíme psa bez odmien, hráčiek, chvály alebo niečo, čo ho baví. Prečo je to vlastne zlé? Pes nemá dôvod snažiť sa. A riešenie je zistiť, čo tvojho psa baví a motivuje. Môže to byť pamlsok, obľúbená hračka, pochvala a použiť to pri výcviku. Však pracoval by si ty, bez toho, aby si dostával peniaze? Asi nie, tak rovnaké to má aj pes, len on namiesto peniaze môže dostať pamlsok alebo hračku. Pes nespraví povel a my sa hneváme, kričíme alebo ho trestáme. Prečo je to vlastne zlé? Pes sa bojí, stráca dôveru a prestáva sa učiť. A potom ho už nebaví pracovať. Riešenie. Skús pochopiť, prečo pes povel nesplnil. Možno nerozumel, bol rozptýlený alebo unavený. Alebo chyba mohla byť aj na tvojej strane. Môžeš sa vrátiť o krok späť a trénuj pozitívne. Keď pes spraví chybu, ignoruj to. Cvičíme 30 minút v kuse, kým pes stratí pozornosť alebo už je úplne unavený a pracuje z posledných síl. Prečo je to vlastne zlé? Pes sa unaví, stratí sústredenie, tréning je menej efektívny a psa to prestáva baviť. Riešenie je, tréning by mal byť krátky a zábavný, ideálne 5-10 minút a viackrát denne. Pes vie povely perfektne doma, ale vonku akoby všetko zabudne. No prečo je to tak? Lebo pes sa to naučil len v domácom prostredí, kde je kľud, žiadne alebo minimum rušiviek, preto keď je vonku a vyrušujú ho tam napríklad psi, ľudia, auta, nereaguje. Riešením je trénuj povely v rôznych prostrediach. Doma, na dvore, v parku, pri iných psoch, v meste, proste hoci kde. Začni v tichom prostredí a postupne pridávaj rozptýlenia. Takže nezačni hneď v meste, ale postupne. Napríklad začneš na záhrade, potom sa presunieš do lesa, kde je už viac rušiviek a postupne sa prepracuješ napríklad na to mesto alebo aj súťaž. Dúfam, že ti toto video pomohlo a tvoj tréning so psíkom je zas o niečo lepší. Ak áno, budem rada za like, odber, zdieľanie a do komentára môžeš napísať, ktorá z týchto chýb ti bola najbližšia. Alebo naopak, čomu sa snažíš vyhnúť.